Išli sme na prechádzku, zastavili sme sa dať si kofolu, kávičku a Martinko chce ochutnať pravé pizza tyčinky. Martinko, a čo si to teraz ochutnal? No, toto je cesnak. Cesnak veľmi v obľúbe nemá, ale objednali sme dressing, ochutnal ho a evidentne mu chutí. Tyčinky Martinkovi chutia a dressing takisto. Sme radi, že si aspoň takto pochutí, nakoľko jeho jedálníček je veľmi úzky a nie všetko spapá. Tak toto jedlo mám asi rád. Dobre sme sa najedli, troška si oddychli a ideme ďalej. Priatelia, prajeme vám príjemný víkend.